Menštruácia je prirodzená súčasť života. Napriek tomu je pre mnohé ženy a dievčatá stále spojená s hanbou, tabu alebo finančnou nedostupnosťou. Aj preto sa naše občianske združenie Vráble City spolu s občianskym združením Fontis rozhodli priniesť do Vrábel projekt Dôstojná menštruácia. Podľa slovenských prieskumov až 44% žien sa vo svojom živote už stretlo s menštruačnou chudobou a 16% žien ju zažíva aj teraz. Dokonca každá tretia mladá osoba už kvôli nedostatku menštruačných potrieb vynechala školu alebo mimoškolskú činnosť. A pritom hygienické vložky by mali byť rovnako dostupné ako napríklad toaletný papier alebo mydlo. Vo Vrábloch preto spúšťame pilotnú prevádzku prvej menštruačnej skrinky. Skrinka bude umiestnená tu, na prízemí Mestského úradu na dámskych toaletách. Bude voľne prístupná všetkým menštruujúcim osobám, ktoré sa ocitnú v núdzi. Fungovanie je veľmi jednoduché. Vezmi si, koľko potrebuješ, dbaj na to, aby zostalo pre každého a správaj sa ku skrinke s úctou. Na prevádzku takéto menštruačnej skrinky je potrebných 300 až 500 balíkov vložiek na jeden štvrťrok. Preto 22. mája v piatok tu v KC Vlna budeme organizovať zbierku menštruačných potrieb. Priniesť môžete hygienické vložky označené napríklad ako normál, ultranormál alebo regulár. Ak sa projekt osvedčí, radi by sme ho priniesli do všetkých škôl na území mesta. Pretože dôstojná menštruácia by nemala byť výsadou, ale samozrejmosťou. Ďakujeme. Ďakujeme.